Ňam. Toto 10 z 10. Možno by som ubrala trochu cukru. Pomelieme sušenky. Pridám roztopené maslo, premiešam, dám do formy, na spodok si dám papier. Zahladím po celej forme, dám do chladničky, vyšľahám si 2 šľahačky. Joj. V druhej miske vymiešam mascarpone, práškový cukor, vanilkový cukor, vymiešam, pridám lotus natierku, vymiešam, pridám vyšľahanú šľahačku, krém je hotový. Zahladíme na vrch už len roztopenú lotus natierku. Na noc do chladničky. Kraje si obrežem tenkým nožom. Premiestním na podnos, celú ju podoberem nožom. Sušienky sú pekne stuhnuté, papier preč. Dozdobím lotus sušienkami. Nepečený lotus cheesecake. Najťažšia časť, nechať ho na noc v chladničke. Idem ho vyskúšať. Ňam. Krém v strede je dokonalý. Toto si urobte. Ahojte!